Ahojte! V dnešnom videu sa pozrieme na to, ako sa začal príbeh ľudstva. Nie v mestách ani v palácoch, ale v jaskyniach, pri ohni a s jednoduchými nástrojmi v rukách. Svet, kde neexistujú telefóny, obchody ani teplá posteľ. Kde ti v noci svieti len oheň a namiesto zvuku aut počuť zavianie vlkov. Taký bol paleolit. Najstaršia kapitola ľudských dejín, ktorá trvala takmer 3 milióny rokov. Od prvých dvojnohých tvorov až po človeka dnešného typu. Na začiatku bola Lucy. Ale nie tá z pesničky, aj keď svoje meno dostala práve podľa hitu od Beatles. Lucy bola australopitek. Malá postavička, vysoká asi ako prvák na základnej škole. Žila pred takmer 3 miliónmi rokov v Afrike a hoci ešte nevyrábala nástroje, patrí k najstarším známym predchodcom človeka. Po nej prišiel Homo habilis, človek zručný. Už vedel vyrobiť jednoduchú kamennú sekerku. Neskôr sa objavil Homo erectus, človek spriamený. Ten už ovládal oheň a osídlil aj Európu a Áziu. A po ňom silný, odolný neandertálec. Na Slovensku žil napríklad v jaskyniach pri Šali alebo v Gánovciach. Nakoniec prichádza Homo sapiens, človek rozumný. Tímový hráč, vynaliezavec, cestovateľ a predovšetkým preživší. Život v paleolite bol plný výziev. Podnebie sa neustále menilo, striedali sa doby ľadové a medziľadové. Zvieratá boli mohutné a nebezpečné, mamuty, srstnaté nosorožce, jaskyné levy, hyény a medvede. Ľudia ich lovili, ale aj sa pred nimi ukrývali. Jedli mäso, bobule, korienky. Oblečenie si vyrábali zo zvieracích koží a bývali v jaskyniach alebo v prístrežkoch z kostí a kože. Najväčším objavom tejto doby bol oheň. Spočiatku si ho len požičiavali, napríklad z horiaceho stromu poblesku. Neskôr sa naučili zakladať ho kresaním. Oheň znamenal viac než len teplo. Chránil pred šelmami, umožnil varenie a predĺžil deň. Paleolitickí ľudia mali aj cit pre krásu. Na stenách jaskýň zanechali maľby. Najčastejšie zobrazovali zvieratá s náznakom pohybu, niekedy aj so šípmi. Verili, že im to prinesie úspešný lov. Vyrábali aj sošky žien, takzvané Venuše. Jednu z najznámejších našli u nás. Moravianskú Venušu. Je stará asi 22 000 rokov a zhotovená z mamutej kosti. Pravdepodobne symbolizovala život, plodnosť alebo ochranu rodu. Ľudia sa tiež zdobili. Vyrábali si šperky z mušlí, zvieracích zubov a kostí. Paleolit priniesol aj prvé náboženské predstavy. V hroboch nachádzame zbrane, šperky, dokonca aj červený okr, ktorým posýpali mŕtvych. Znamenie života, rešpektu, možno aj viery v posmrtný svet. Jeden z najkrajších dôkazov je hrob z ruského Sungiru, kde leží muž s kopiou a tisíckami korálikov. Starý takmer 30 000 rokov. Na konci paleolitu sa však svet opäť zmenil. Skončilo sa striedanie ľadových a medziľadových dôb a podnebie sa začalo výrazne otepľovať. Veľké zvieratá, ktoré ľudia dovtedy lovili, postupne vyhynuli. Začína sa geologické obdobie, v ktorom žijeme dodnes. Mladšie štvrtohory. Lovci sa museli prispôsobiť. Preorientovali sa na menšiu zver, ale tá už neposkytovala toľko potravy ako predtým. Veľké skupiny ľudí sa rozpadli na menšie, často zložené len z blízkych príbuzných. Takto sa začína nové obdobie, mezolit, stredná kamenná doba. Ľudia v ňom osídľovali nové oblasti Európy a používali luky, šípy, nože a malé sekerky. A tak paleolit nebol len o prežití. Bol to začiatok nášho príbehu. Príbehu ľudí, ktorí sa učili spolupracovať, objavovať, tvoriť a snívať. A kým dnes chodíme do školy, oni prežili v divočine len s tým, čo si vyrobili sami. Všetko, čo dnes máme, začalo tam, pri ohni, v jaskyni, pri prvých krokoch ľudstva. A máme to za sebou. Dúfam, že vás cesta do najstaršej minulosti zaujala a že ste sa dozvedeli niečo, čo ste ešte nevedeli. Ak áno, určite podporte toto video lajkom a odberom.